Čaute ľudia, dneska si ukážeme, čo všetko jem v diete. Takže dieta není len o jednom jedle alebo o dvoch, ale ako vieme z predošlých videí, že si musíme vypočítať kalórie, ktoré potrebujeme, aby sme chudli, alebo kalórie, ktoré potrebujeme, aby sme pribrali. Ale jesť čiste a zdravé, to sa musí vždy. Takže ideme na to, ukážeme si, čo jem ja v diete. Takže zo sacharidov potrebujem. Takže jem ovesné vločky Mčo. Sú červené a modré, ale modré sú z viacej vlákninou, takže to si dávam na raňajky väčšinou, ale niekedy aj po cvičení. Takže to budú sacharidy teraz. Ďalej rýžu. Dávam si klasickú červenú. Túto, ak môžete vidieť, od Vitana. Kupujem ju v Tesku, hoci kde si ju kúpite. Rýchlo sáčok rýži hodím do vody a mám vystaráno. Ďalej zemiaky, to je jasná vec. Zemiaky na merače, lebo môžete ísť zjesť viacej a obsahujú menej sacharidov. A zase rýžu nemôžete jesť také množstvo ako tie zemiaky, lebo tá rýža obsahuje viacej tých sacharidov. Takže do diety ja preferujem aj zemiaky, ale striedám to aj s tou rýžou. Ďalej na svačiny používam tieto chlebíky. Tieto chlebíky máte kukuričné, alebo máte s pridanou vlákninou sú, takže kukuričné, rýžové a sú fakt dobré. Takže toto je minimálne na svačiny do práce. A ešte ovocie používam mandarínku alebo pomaranč, dávam si to na vločky ráno, takže ako to je taký rýchly cukor môj, jediný za celý deň. Takže to by sme mali sacharidy. Teraz bielkoviny. Bielkoviny používam mäso. Mäso tu nemám, lebo mám to v chladničke, takže mäso to je jedno, bravčové, kuracie, krutí, len aby bolo pripravené buď pečené v rúre, alebo na grilu kontaktnom, alebo na vode, len nie smažené. Smažené určite nie. Takže čisto buď na grilu, alebo na vode, alebo pečené. To boli bielkoviny. Ďalej grécky jogurt, nejaký ochutený, ale klasicky biely. Ďalej používam tvaroch, ale takto napríklad môže mať výhrady s trávením a takomu tvaroch nepríjme tak ako my sme každý stejný, takže ale ja tvaroch používam určite v diete, na večer hlavne. Ďalej vajíčka, to je jasné. Vajíčka si dávam tak 4-5 každý deň, úplne že každý deň, takže to by boli asi bielkoviny. No a tuky berem z tých vajíčok, z tých žltkov, alebo arašidové maslo mám z Teska kúpené. Není až také kvalitné, ale sedí mi do tých kalórií, si to započítam a to sú tuky. Tie boli tuky, ďalej zelenina, mám tu uhorku, alebo paradajky, ďalej brokolicu, špenát, no zelenina proste, akú máte radi, zeleninu si dajte. To je zelenina proste, to je jedno vlastne, ako každý vraví, červená, by sa nemala aj v diete, ja to neriešim, proste dávam si zeleninu, aká mi chutí a výsledky tam sú, takže. Ďalej používam škoricu používam do toho tvarohu, lebo samotný tvaroh, to by som asi nedal si myslím, takže dávam si tam škoricu. Aj do ovsených vločiek, škorica vám vlastne kontroluje inzulín v krvi, takže fest dobrá vec. No a to by bolo asi všetko, čo jem. Pijem čistú vodu, vždy čistú vodu, denne pijem tak 3-4 litre minimálne. No. 3-4 litre podľa toho, ako pracujem v práci, ako mám prácu, či robím viac, či sa potím viac. Je to každý deň, každý deň je to iné, no ale tak 3 a 4 litre určite vypijem každý deň. Takže
To by sme mali... To, čo jem v diete. A potom vám natočím aj jedlá za celý deň, čo jem. A ako si to robím. Takže... Toto bude všetko jedno, čo jem v diete momentálne. Takže ak sa vám toto video páčilo, dajte odber, dajte like a zdieľajte to video. A na budúce si ukážeme výpočet telesného tuku. Kto ako má na sebe koľko percent tuku. Takže na budúce výpočet telesného tuku. Zatiaľ sa majte, čus.